vás, no tak pobehali ste toho v pondelok, v útorok tam, v stredu ste boli na Pustom Hrade krstiť nejakú chalúbku novú a teraz zrazu už s týmito cyklistami. Kde ste sa pripojili, čo ste absolvovali, ako sa vám išlo? Tak je život, Maťko. Milí priatelia, milí zvolenčania, milí športovci, ja som veľmi rád, že ste všetci došli do Zvolena v poriadku, že sa nikomu nič nestalo, že ste to absolvovali v poriadku a že ste propagovali Pustý Hrad, mesto Zvolen, lebo myslím si, že ste naozajstní priatelia nielen cyklistiky, ale aj nášho Pustého Hradu. A teraz k tomu, čo sa pýtal Martin. Mne pracovné povinnosti nedovolili ísť do Štrasburgu, pretože 10 dní je pre mňa naozaj veľa. Ja som sa pridal len včera večer k tej vetve, ktorá išla z Ostrihomu a zo Štrasburgu a dnes sme išli z Ostrihomu do Zvolena, takže máme natočených, teda ja mám natočených nejakých 130 kilometrov. Ale celkovo je tých kilometrov ďaleko viacej. Ja by som chcel teraz povedať, cyklojazdci, tu ste, všimol som si, ešte sa ste nerozišli, tak by som teraz poprosil cyklojazdcov, ktorí prichádzajú z Spišského Hradu. Ahoj, prihláste sa. Spišský Hrad. Ahoj, tu ich vidíme. Spišská vetva. A teraz severná vetva, kto prichádza z Vyslí, zo severu. Kde ste? Tu ste. A ktorá partia prichádza spoza rieky Moravy zo Slavkova u Brna? Ukážte sa, tamto vidím vzadu, áno, tu sú ďalší. No a kto prichádza z juhu a Štrasburgu, ukážte sa nám, to sú. A všetkým jazdcom, ktorí sa zúčastnili tohto jubilejného 10. ročníka cyklojazdy histórie, teraz ahoj a nazdar a pozdravte aj vy nás, pretože vás je pekne hromadne veľa. Povedzte nám pekne športovo. Ahoj! Ahoj, cyklojazda história, zdraví vás Zvolen. A ešte mám tu jednu pozvánku od primátora, ale ja chcem pripomenúť, že viem, že zajtra budete aj vy účastníkmi výstupu na Pustý Hrad. A určite, aj keď možno nie všetci, zástupcovia tam prídu a bude v súčasti programov oficiálne poďakovanie vám všetkým za to, že takto pekne propagujete Zvolen, priateľstvo medzi národmi a to, že história sa stále snúbi aj so súčasnosťou a tie krásne mladé deti nám ukázali, že aj s budúcnosťou. Takže ešte raz vám ďakujeme a pán primátor, vaša pozvánka. Ja tiež veľmi pekne ďakujem všetkým, ktorí ste boli na tejto cyklojazde histórie, zvlášť mládeži, 10-ročným, 15-ročným chlapcom a dievčatám. Boli ste skvelí a všetkých vás teraz srdečne pozývam na pivo a deti, na kofolu a na zmrzlinu. Nech sa páči. No a ešte pán Valent niečo? Ešte dovolte, som zabudol jednu z veľmi dôležitých vecí, že pri príležitosti 10. ročníka sme usporiadali aj charitatívnu akciu na pomoc deťom z najchudobnejších vrstiev a podarilo sa nám vyzbierať cez 3000 eur, ktoré zajtra odovzdáme pánovi Maňkovi pre jeho nadáciu. Ďakujem všetkým, ktorí nám v tom pomohli. A takouto poslednou bodkou za dnešným prijatím cyklojazdy histórie tu na námestí Slovenského národného povstania vo Zvolene je ešte jedna taká milá, malá pozornosť a tá sa stane práve teraz, takže počkajte nám ešte ľudia. Niečo sa tu za mnou deje. Čo to bude a čo sa to bude konať? No, takže my Štrasburská vetva špeciálne chceme poďakovať Pálkovi Valentovi za to krásne, za ten výlet, za tú nádheru tých 1600 kilometrov, ktoré sme prešli spolu a všetci deviati mu odovzdávame takú pozornosť. Takže poprosil by som Štrasburskú vestu, nastúpte senka pekne okolo mňa. A teraz vidíte, že všetci účastníci Štrasburskej vetvy odovzdávajú vedúcemu svojej vetvy, svojho peletóniku, 9-členého Pavlovi Valentovi, symbolickú cyklistickú prilbu na znak vďaky a na znak toho, že to všetko pomohol zorganizovať a umožnil im krásne zážitky. Pálko Valent, gratulujeme aj my a
Ahoj, o rok!